Vidieť osobnosti Veľkej Moravy, ale aj zo súčasnosti očami detí mohli účastníci Gorazdovho výtvarného námestova. Súťaž završila svoj 21. ročník. Tento rok sa do nej zapojilo 46 škôl z celého Slovenska. Výtvarnú súťaž detí a mládeže zameranú na národnú históriu ukončila slávnostná vernisáž spojená s vyhodnotením. Nechýbalo ani kreslenie na Hviezdoslavovom námestí. Už sa selektuje na školách, to znamená, že prídu čo najlepšie práce. Do súťaže prišlo 339 prác, 256 sme vybrali na výstavu. Sme veľmi radi, že deti si takto môžu pripomínať hodnoty, ktoré nám vlastne zanechali svätý Cyril a Metod, hodnoty, ktoré máme od nich, ako je vzdelanie, vieru, vlastne písomníctvo. Pekné na tom je, že tieto témy sa dokážu stvárňovať naozaj pestrými technikami od koláží, cez jednoduché kresby, objavili sa sklomalby, mozaiky, práca s drevom, s keramikou. Absolútnym víťazom sa stal Štefan Sunega z cirkevnej základnej školy zo Sihelného. Veľmi ma teší, že som vyhral, urobil som 7 počítnikov drevorezbou. Drevorezbe sa venujem rok. Ocenení boli ďalší 30 súťažiaci. Ja na túto súťaž chodím každý rok a chodím tu riadne rada. A kreslila som Gorazda a bolo to perokresba. Kreslila som gotickú Madonu, som tu po druhý krát. Rada kreslím. Ostatné deti to tiež nakreslili veľmi pekne. Súčasťou podujatia boli aj odborné semináre a svätá omša.